Ďalšie vozidlo je vozidlo BVP 1. Je to vlastne prvý model bojového vozidla Pechoty. Kamerom Grom, červený sok se zlímetrovým, hladkým, vysokladným kanónom, bez kabelní reakcie. Vozidlo je určené na vyšší prvé Pechoty a zároveň na podporu. Kanón ďalšie vozidlo je modernizácia po vojne v Afganistane a sovietská armáda urobila modernizáciu na BVP 2 práve za 30 mm kanón, zvýšili v podstate nižšou eleváciou, aby mohli strieľať do kopcov v afgánskych horách a silnou stabilizáciou podvodnosti myši, ktorá je ustúpená. Ďalšie vozidlo je modernizované BPZ 2, bývalá Svatava, osadená slovenskou vežou Tura, je stále 30 mm. Na to čo je bezmožná, to značí operátor, kde veže sedí dole. V prípade zásahu je oddelená veža od posádky kancerovou platne, čiže posádka má výrazne vyššie šance na prežitie. Ďalší je raketovná modulár. Vyznačuje sa tým, že vie viesť palbu samozrejme v kabíni, vidíte, to panterová kabína patrí 815, myslím, že 7. Je schopný niesť druhý rakiet, jednak Grad, 122 mm rakety bývalého sovietského pôvodu, ako aj nové rakety z výzbroje NATO, generál, ktorý je tam vyložený, je to veľmi rýchle. Je to minomet Pram. Musím povedať, že tento minomet sa používal v dvoch verziách. Bol to minomet Pram S na podložku BVP a bol minomet Pram, tento to vidíte teraz. Strieľa 120 mm míny z Forby. Hore sa to otvorí, ale strieľa kabína je pancierovaná, modernizovaná. Je to vlastne podložok Tatra 857 Force. Ďalšie vozidlo, ktoré nám sem prichádza, je vozidlo Valuk 6x6. Je to verzia možno vám viac známeho vozidla Pandur, ktoré používajú Češi, ale tí majú jednu nápravu viac. Toto je verzia príbuzná pôvodnej verzii, ktorú používa rakúska armáda. Je to takisto vozidlo kolesové, schopné plavby. Je pripravené na vozidlo pre výsadok. Tiež tam vidíte tuče, to značí vystreľovanie zadielovacích granátov. Gulomet, ak sa nemýlim, je to gulomet M2. Poukali spolcovoli, čiže 0,50 mm, robí to solidné diely. A pred vodičom je ešte rezač ostatných drátov. Ďalšie vozidlo je vozidlo Iveco Českej armády, ktoré je určené na piesku. Ďalšie vozidlo je vozidlo Polaris. Značka Polaris je mnohý možno známa, to sú také tie športovky, ktoré behajú aj po vozovým ihriskách, tak táto beha po bojisku. Je to pre špeciálne síly, je pre pluky špeciálneho určenia. Veľmi pohybuje vozidlo. Toto vozidlo je Vito. Ďalšie vozidlo je Vukica. Je to posledný podvozok Paktu 272 vyrobený na Slovensku, zostupený s vežou Žužany 1, je 153 mm kanónu. Vyhávania sa volá preto, lebo bol hlavne určený pre armádu Litvinskej republiky, ktorá na to je tam je veľmi dobrou príchodnosťou v teréne, je pásová, je saronabie, vyznačuje sa úplne jedným podvozkom, je to síce na báze 5.2, ale je tam motor 1000 tónový, zostuje prevody, zmenené chladenie, digitálna palubná deska, digitálne ovládanie systémov. Vyhodnilo je to vozidlo SPZ 1. SPZ 1 je vlastne BVP-čko rakúskej armády, ktoré bolo zavádzané do výroby v 50. rokoch. Konkrétne toto vozidlo je vo verzii Führungswagen, to značí vozidlo pre riadenie dielostrojenskej palby. Je to ľahké vozidlo, ovládá sa, má to
automat, lider nemecký meničom. Motor Sajer, súdno po tým platikom v ročníku, veľmi dobrý ide, auto ide. Bolo to prečo, tam máte DVP v našej armáde. Čo je zaujímavé, je to určitým spôsobom modernizácia sovietského VTR 40. S tým, že je tam náš motor PV6 turbo, je tam iná prevodovka, už je to vynikajúce pláve, keď sa nám otočí zadkom, tak sa uvidí, že dva vodomety. Čo tam celý tá posadka, tak tam sa zmestilo až 17 mužov, tie dve družstva. Nevýhodné bolo, že to družstvo muselo vyskakovať v ročiach, kde bolo veľmi zraniteľné. Ďalšie vozidlo je starý ťahač APS, to značí artilérii, ťahač a strední. Je to vozidlo, ktoré bola u nás v Amade, ktorá nabitla je Spartisov. Bolo primárne jedinné ťahanie 152 mm ľuky, na cesty. Má to tankový motor 154. Navia, zároveň sa viezla, samozrejme, posadka geosolovička a plus vnitro, je to veľmi obratné. Toto vozidlo je vozidlo PTZ-2 Svatava, vlastne je to predchodca toho vozidla, čo už to bolo v výzbroje slovenskej armády, s tou vozou Čura. Toto vozidlo bolo úžasne moderné, má napríklad sonar, keď pláve je urobiť vapovací dno, má tam radar na umiestnený, bolo učené na poslanie dopredu a značkovanie cieľov. Preto sú tam aj tie lyže a tak ďalej. Ďalšie vozidlo je to vozidlo Sajer Puch je, keď si myslíte, že je to Mercedes, tak sa milíte, je to Puch. A kto si myslí, že Mercedes je Mercedes, tak sa tiež milí, lebo pôvodne toto vozidlo vzniklo v Rakúsku, vo firme Sajer a tamto kúpil Mercedes a vo Francúzsku je to Peugeot. A je stále to isté detko. Ďalšie vozidlo je to Babeka. Babeka bol československý prototyp, by sa povedal Jeepu, alebo teda náhrady vozidiel Jeep, ktoré končili v 50. rokoch. Je to nabázne Škoda. Čiže mocný brak zo Sovietskeho zväzu rozhodol, že budeme používať ďalšie SK9 a uzavierky, redukciu. Ďalším rozdielom je hrdá hrdcová armády Praga VTS, vojenský psíku na speciálni. Má to patet, má to tresterový rám, motor Tatra, vzduchom chladený. V podstate používal sa vo všetkých možných variantách. Ďalšie vozidlo je UAS 469, vlastne ďalšie vyvinutie gázu 69. Vyšiel sa od gázu 69, ako ďalší potom, tým, že bol použitý motor z Volgy 21, neskočil z Volgy 24. Je to vozidlo, ktoré bolo 7 miestne, vzadu sedia traja na lavici a dvaja ešte čelo budú proti sebe. Bolo to ako blízke spojovacie vozidlo, ako som povedal, nemalo žiadny diferenciál, to znamená teda uzavierku diferenciál, čiže teraz preto malo stopný. Gaz 69A, štávna verzia gazu 69, toto je to vozidlo, ktoré sa vyrábalo na mestote našej Škody Babeka. Ako 1,5 tonka, to znači malo dvoje zvere, nebol to ako štávny, ale bol to vlastne toto tam, kde sú také dve hlavice a tam sa mestí spolu 8 ľudí, čiže 10 ľudí sa tam natlačilo, 8 starých 4 chlapci s uniformami. A tu máme takú toto vodka z múzea, vojenského múzea Orechové Pokloni. Vidíte vzadu, tomu sa hovorí drožky, to sú tie dvere, čo sú tam bol vlastne výsadok. Môžem vám povedať, že títo sedeli vzadu, títo naozaj vyhrali, tí sa väčšinou povracali. Ďalšie vozidlo bol tanké 55 M2 Vladiho. Bola to posledná rúna zariadená modernizácia tanky 55 kanon 100 mm. Pridáme tancierované, čo musia máme do Brezdinovho vrty. Má to aj systém na palby kladivo. Má to už aj tzv. Systém Kilo, systém detekcie a indikácie ožiarenia. To je taká malá vizička. Tu som si povedal, že to trápalo presne
myslím, že to je nějaká hra. Dobře, dobře, dneska zase odvarovacia verzia. Tu používáme na to, aby nám to odkračňovala, ale je to verzia na odvarovanie. Čiže naplnil cisternu, mohol urobiť aj taký celý rám. Teraz bude predstavovať technika druhej svetovej vojny. Začíname z východu technikou sovietskej produkcie, pán Kaja technika. Idú nám po sebe dva príklady sovietskej, nákladných automobilov sovietskej produkcie ZIS-5 a GAS-AR. Na základe americkej licencie Ford a zaujímavosťou týchto sovietských nákladných automobilov je, že sa produkovali veľmi dlhú dobu. Napríklad tie gazíky AAčka v rokoch 1932 až 1949. A čiže za peniaze sa tu len na stroleky po okolí, aby ste videli aj v horách celý areál. No a sovietská technika nám pokračuje prevedením terénneho veliteľského vozidla KAS-77, nazvaného podľa jedného z najznámejších veliteľov bolševického vojska v občianskej vojne Čapájev. Samozrejme, bola to neoficiálna prezývka. Išlo o takú sovietskú napodobeninu legendárneho amerického Jeepu Willis. Tento Čapájev sa začal vyrábať od roku 49 a neskôršie úvazy sme už videli. No a tohoto chlapíka si netreba veľmi predstavovať na uplynulých ročníkoch tankových auzaríciov, ste si mohli tento tank pozrieť zblízka z diaľky. Jasná, legendárna T-34, presnejšie T-34, 85. Konkrétne tento kus nesie známky ešte tej pôvodnej vojnovej výroby, ktorý to znamená veľmi ľudom opracovaný veže a takisto aj na bolsách podvozky, kde dovolňujeme na 35 ročí, ale ešte bolsa aj v plné. To deformácie sa karavéne rovnou pokrývali na to, aby sa upetlila opera. No a pri konstrone pokračujeme technikou nemeckou, respektíve máme tu jedného reprezentanta nemeckej vojnovej produkcie. Poradí prvý masovo zavádzaný vojnový transportér Wehrmachtu SZKS-250, predpoklad známejšej 250 jednotky takzvaného VAKu. Vyrábaný bol počas celej vojny, ktorá v roku 1941-1945. Ďalšie vozidlo je GAS-77 Taiga. Je to vlastne ľahké pásové vozidlo, ktoré bolo primárne určené na priestory v Rusku, to znači do tej Taigy, do Blata. Armáda ho neskôr si používali ako ľahké zásobovacie vozidlo. Prípadne sa na to nosili rušičky. Nebolo moc obľúbené, je to ale postavené na motore z vozidlu. Ďalšie vozidlo zase KAS-69A, teda štvormiestná štátna verzia. Predu má nasadené nočné utumovanie svetiel, arabský nápis zadera. Je predpokladám, že zase si dostalo niekde všetnejších priateľených arabských krajín. Ďalšie vozidlo je Rumunsko, aj naozaj prišlo z Rumunska, je to Aro M 461. U nás sa to väčšinou používalo u družstevníkov. Na družstvách to bolo jediné auto, ktoré sa dalo u nás kúpiť bez poradovníku tohto typu. Rumunská armáda ich používala, je to také, vyzerá to síce podobne ako gáz, ale absolútne to skoro nič nemá dočinenia s gázom. Bolo to veľmi populárne v tých krajinách. Takže má to je aj Mercedes. Tak toto je Mercedes. Lížiť za to len volantom a tým znakom predu.
Ďalšie vozidlo je bubina. Je to ľahšie vozidlo, určené na prieskum. Vidíte, používalo sa spúšnik v spúšnom teréne. Motor to má nekrytý, vzduchom chladený. Ďalšie vozidlo je Fiat. Tento Fiat používala Taliansko. Ďalšie vozidlo je to vozidlo OM. Ja mám samozrejme výpadok. Je to vozidlo, ako vidíte, na prepravu družstva celého. Je to vlastne zármať, pokiaľ sa nemýlim, bolo to veľmičské. A Leonky, OM151, teraz na to napadlo. A opäť tu máme 10 rokov. Opäť tu máme súku techniky druhej svetovej vojny. Samozrejme neopisniteľné. Motocykle BMW. Budeme ich tu vidieť dneska aj v detaile. Ukážeme viacero tých BMW E71 BMW. Budeme sa počítať samozrejme nejaké výdavky. Využitia týchto automobilov zo Saľskou bolo hlavne prosíme. Československý automobilový priemysel medzivojnového obdobia nám reprezentuje Praga RN, respektíve Praga RND. Rozdielok RND je samozrejme to palivé, to D-čko, názve RND, to nie je radočinské na ich duradlo, ale Praga rýchly, nákladný, nízlový. Vyrábaný v roku 1930 a 1950, takže naozaj úplne odnáhodná prvná rôl. Radu Doč konkrétne Doč 56, veľiteľský prieskumný, veľiteľské prieskumné vozidlo, daný jeho obdoba od firmy Willys, ktoré hlavne na území Nemecka, keď už spojenci postupovali, nastražovali príslušníci nemeckej diverzantskej siete Werwolf, rôzne droty, ktoré mali za účel ublížiť voličom týchto jeepov. No a daním krásny príklad ťahača M26 Pacific, čo je na Američania ho prezývali aj Dragon, pretože mal taký motor, ktorý pri návolaní hádzal iskry a plamene, tak bol tomu ten Dragon. Toto vozidlo určite poznáte, má Tatra 813 Colos, závesov, takže prívesov, ťahá zlúčnik, má 12-valcový motor, vzduchom chladený samozrejme, vozidlo vzniklo začiatkom 60. rokov a do nástupu 815 bolo používané ako najťažšie vozidlo. Ďalšie vozidlo, pokračujeme, jedna z úprav nemeckého Mercedesu, v tomto prípade ide o hasičskú úpravu, ktorá sa využívala aj vo vojenských podmienkach, napríklad na letiskách, na prípadné hasenie, ktoré sa využívalo hlavne ako veliteľské vozidlo, respektíve na prieskumné alebo spojovacie účely. Vidíte, že má otvorenú bežovitú nástavbu, krytú len takými sieťovými príklopmi. Hlavnú výzbroj tvoril 20 mm kanón. To pancierovanie bolo také striedne, pretože, ako som povedal, používal sa predovšetkým na prieskumné účely, do výnimočných a nevyhnutých prípadoch aj v boji. Samozrejme, to pancierovanie a výzbroj ho predurčovali hlavne na bojí. A premiéra na tankový do Laugaricio, nemecký stíhač tankov Marder 3. Posledne sme tu mali Marder 2. Marder 3 je špecifický tým, že bol postavený na podvozku pôvodom československého tanku LT-38. Nemci samozrejme po obsadení protektorátu Čechy a Morava
bohatě využívali zdroje českého zbrojárského priemyslu, ktorý bol mimoriadne vyspelý a po ukončení výroby LT-38 používali tieto ich kvalitné podmosky, hlavne na nástavby. Ďalšia zaujímavosť z nemeckej produkcie ide o pôvodne delokorecký taráč SZK-10, ale vyzbrojený takou netradičnou zbranou v nemeckých službách, síce sovietským kanónom ZIS-3. Išlo o jednu z nemeckých improvizácií, ktoré Nemci robili doslova na kolene. To sa im dostalo do ruky a považovali za dostatočne kvalitné, lafetovali na svoje podvozky a používali do frontový. Tento sovietský kanón ZIS-3 v obľúbe a prezývali ho Hrad Bum. Podľa zvuku, ktorý bola charakteristického zvuku, ktorý vydával počas streľby. Ale sa nám predvádza ďalšia verzia amerického Jeepu Willis, v tomto prípade vyzbrojeného gulometom. Bohaté využitie. Skladov je veľmi vymeniteľné a boli rovné hlavne kvôli tomu, že nadávali odložky, teda jedna vec. Druhá vec je rolo, ktorý nám ho zotraskali. Toto je ťahák, koník, ťahák závesov. Motor tam bol vychádzalcový. Stavujeme náhony spredu vzadu. Klasická konfekcia vytvíjí náprav Tatra. Za ním následuje ďalšia Tatra OK 115, ktorá dodneska mali veľké úspechy. To je tak kúpol a pokorá dneska dokonca vidia z toho dostali aj Eurofestu. A my sme môžem to kúpol na dne, pokorá to je všetko zákon, kde to je pravda problém. Toto vozidlo je klasický ťahač, pardon, valník, ktorá sa zvala krátkou kabínou. Dneska prepravuje v armádach či v Českej republiky, alebo našej republiky, slovenskej. Čo to tovar? A ďalší testy do obdobia 2. svetovej vojny. A najnovejší nemecký obrnený transport je SZK-251, známy ako Hakl. Na tomto exemplári si všimnite typickú kamufláž posledných 2 rokov vojny. Do vojny vstupovali nemecké obrnené síly prakticky bez kamufláže, iba so sivou, takzvanou Panzergrau farbou. Vzadu, čo vidíte, to nie je nejaký chytač múd, ale to je radarový systém s úživom na detekciu palby delostrelectej. To značí vystrie odkiaľ vzdelali a potom raketka delostrelecta. Ďalší nemecký HAKO, ale ja SZK-251, konkrétne verzia 251/10. Odlišiteľa od ostatných verzií práve vďaka tomu typickému lafetovanému kanálu K36 kalibru 37 mm. Je to typický príklad nemeckej improvizácie, kedy sa tieto obrnené transporty využívali na lafetovanie kráky všetkého možného podtankových kanónov, výmonetov, raketonetov, húfy 75 mm. Ďalšie rozhodlo je to OK-90, ľudelo prezývané Havlova Tomsa,
ubytovacie vozidlo, ktoré by sa na podvozok PVT-1 použila vežia, že konečného transportu je stop. Opäť bolo to, že keď sa malo Kano 76 mm, rátalo sa to ako ľahký tank a boli tam obmedzujúce počty v medzinárodných dohodách, pokiaľ sme ich mohli mať, pretože sme prišli na to, že sme ich prezbrojili. Tieto vozidlá sú relatívne pohyblivé, Kano samozrejme nie je stabilizovaný, ale bolo ich. Možno čekáme na to z Rakúska. Je to vlastne vojenská verzia Volkswagenu, ktorá je obyčajný chromák, má náhon len vzadu. Bolo to ľahké spojovacie vozidlo s malou prechodnosťou terénu. Ďalšie vozidlo je to Puch Pinzgauer je vozidlo, ktoré používala rakúska armáda, švajčiarska armáda. Je zaujímavé z nášho pohľadu, že to má konstrukciu Tatra, lebo konstrukce pán Ledvinka po vojne musel emigrovať a jeho syn vlastne pokračoval a táto konstrukcia je tak, jak naša Tatrovská nezávislá nápravy. Auto mal fantastickú prechodnosť terénu a používal sa v rozličných verziách. Ďalší máme opäť vojnový exemplár nemeckého štávneho spojovacieho. Musím povedať, že týchto vozidel bolo pár kusov urobených, kde bolo naozaj robené na prehliadky. Má vnútri aj špeciálne na to, aby sa súdruh veliteľa mohol držať počas skalupovania. Dokonca tam mali aj mikrofón, aby mohol kričať za súdruhovia a podobne. Vnútri je čalunený. Spolupráci s Polskom, v Polsku sa zvárali torby, ktoré aj pred náležite prestali. Motor je tam Katra 138, Trojdovské Praga Wilson. Nápravy pochádzajú od nás, vozidlo veľmi dobre plave. Dosti ale nevie jazdiť, má si problémov, je to prevodovka s vozidlom terénom. Ďalšie vozidlo zase Pinzgauer 4x4, skrátená verzia. Zase používame v tomto prípade švajčiarskou armádou, je tam benzínový motor, ešte perfektívne ľahké cesty. Armáda Tatra 815 kolo, predvedený nákladné vozidlo, to znači krátka kabína, nebola to vozidlo, toto sme mali predtým s tým ťahačom, ktoré napúšťať a vypúšťať aj toto zrazy. Ďalší reprezentant nemeckého Wehrmachtu druhej svetovej vojny, spojovacie terénne, respektíve ľahké nákladné, podľa toho na to využívali vozidlo Steyr, firmy Steyr. Je to ťažké vozidlo s veľkou priechodnosťou terénu, vlomilo sa, alebo vyjáva sa. Ďalšie vozidlo je Chevrolet Blazer armády za Spojených štátov. Je to má vynikajúcu priechodnosť, je tam 8-valcový 6,4 litrový motor s automatom, s biodynamickým meničom. Kompletne táto verzia bola spojovacia. Vpredu má generátor, ktorý poháňal vlastne motor Tatry. A svetlomet bol určený jednak na buď osvetľované vystávacie plochy, alebo naozaj ako vyhľadávacie motorné svetlomet, buď ako svetlomet najvodnejší stáv. Kupuje každý tam hovoria, kde je vyhľadávacie výčer. Tady takovú automovú inšpekciu. Tu to vidíte dieselovú verziu, tá je Pinzgauer, to je tá posledná verzia. Vidíte tu úžasnú ložbu plochu, ktorý dieselový motor. Bol to vlastne koniec tohto celého výroby, tohto celého rady. Ďalšie vozidlo bol potom Steyr Plus G. Toto, čo vidíme, je ďalšia ukážka amerického automobilového Ford 63, ďalší nákladný automobil, ktorý slúžil jednak na
prepravu pohľadne tieto bosky a vždy postali aj prvého vysokovacu Lámarno. Najdôležitejšie povedať, aký do tých palec, mám dobrú informáciu, presne ako si povedal, Američania to chrlili. V podstate nastúpilo to americké hospodárstvo, ktoré sa prehodilo na vojnovú výrobu a máme si to tým nepáči na dobrú informáciu, tým dostanom výrobu, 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 t